Milujete aj vy tú úžasnú vôňu, ktorá sa každý víkend šíri vašim domovom? A vy už viete, že vaša manželka, možno manžel, prípadne mamina alebo babka, upiekli nejaký skvelý koláč, pripravili nejaký úžasný dezert, nejaký úžasný zákusok, ktorý si vychutnáte celá rodina spoločne a užijete si tento okamih. A možno sa spoločne troška aj prejete takýchto koláčov a dezertov. Musím sa priznať, že ja milujem túto vôňu a každý víkend sa na ňu nesmierne teším. Teším sa, keď moja priateľka nachystá nejaký skvelý domáci koláč a spoločne si ho vychutnáme a musím sa priznať, že občas sa takýchto dezertov aj prejem. Vítajte, moje meno je Martin Chudý a som konzultant pre optimálne zdravie a výživu a autor e-knihy Výživné sacharidové recepty a autor projektu CHO. Hovorí vám niečo slovné spojenie nevedomá vražda? Predpokladám, že nie. Pokiaľ viem, tento termín som vymyslel ja a predsa len znie tvrdo. Bohužiaľ, takto nazývam prípravu rôznych domácich, ale aj priemyselných, ale hlavne domácich dezertov, koláčov a zákuskov z veľmi nekvalitných, toxických a zdraviu nebezpečných surovín. Surovín, ktoré sú už desiatky rokov preukázané, že majú rakovinotvorné účinky, poškodzujú cievy, majú neurotoxické účinky a sú skutočne veľmi nebezpečné pre zdravie. Bohužiaľ, tzv. Nevedomými vrahmi sa v tomto prípade často stávajú gazdinky, domáce gazdinky, ktoré paradoxne s láskou pripravujú tieto rôzne koláče, dezerty a zákusky svojim milovaním a s láskou ich vlastne spoločne konzumujú. Znie to tvrdo, uznávam, ale bohužiaľ je to pravda, či sa vám to páči, alebo nie. To proste preukázala veda a tie suroviny skutočne nemajú čo hľadať vo vašom jedálničku alebo vo vašom tele. Neveríte mi? No tak sa opýtajte svojho manžela, manželky, babky alebo maminy alebo toho, kto vám pripravuje váš koláč, prípadne v reštaurácii, keď ste v nejakej kaviarni. Z čoho pripravili ten dezert a koláč? Možno sa mýlim, ale pokiaľ vám povedia, že použili rôzne stúžené pokrmové tuky, ktoré sú údajne odborníci na pečenie, na krémy a rôzne polevy, ako sú dnes často reklamované pod značkami ako je Cera, Hera, Palmarin alebo Helia, prípadne nejaké iné margaríny a stúžené tuky. Alebo sú tam nejaké zložky od známeho doktora O z prášku, údajne výživné, ale z prášku a s rôznymi číslami na obale. Myslíte skutočne, že takéto potraviny sú výživné? Nie sú. A nehovorím to ja, hovorí to veda a hovoria to aj skúsenosti ľudí a rôzne poznatky. Takže pokiaľ pripravujete dezerty z takýchto surovín, tak s tým prestaňte, pretože škodíte sami sebe a nielen sami sebe. Pretože pokiaľ pripravujete takéto dezerty svojim milovaným alebo možno svojim zákazníkom, tak robíte veľkú chybu a pravdepodobne časom na tom doplatíte. Ako to vyriešiť? Práve z týchto dôvodov, že vidíme obrovské chyby, ktoré mnohé domáce gazdinky robia pri príprave dezertov. Nehovoria o priemyselnej výrobe, kde často sa jedná o ekonomické hľadisko, pretože tieto nekvalitné suroviny sú samozrejme lacné. Tak práve z týchto dôvodov sme napísali s mojou priateľkou Majkou e-knihu Sladké bez riechu, v ktorom vás vlastne vystrihame pred týmito nebezpečnými surovinami a učíme vás presne návody a postupy a kroky, ako vlastne pripravať chutné a výživné dezerty, ktoré môžete skutočne s láskou pripravovať svojim milovaným sebe a spoločne ich s láskou a radosťou konzumovať. Pretože ani dezert nemusí byť až tak zdravo nebezpečný. Keď viete správne pripraviť dezert alebo koláč, tak môže byť celkom výživný a určite aj chutný. Sám nepochybujem o chuťových vlastnostiach aj rôznych dezertov z tých spomínaných nekvalitných surovín, ale v prvom rade sa zameriavam na výživové hľadisko a na to, aby ste mohli dosiahnuť optimálne zdravie. A to môžete dosiahnuť práve vtedy, ak sa naučíte, ako správne pripraviť výživné a chutné dezerty, rôzne koláče a zákusky. A práve preto sme napísali našu e-knihu, ktorá vás to naučí. Túto našu e-knihu môžete do konca roka 2015 získať zdarma k našej ďalšej e-knihe Výživné sacharidové recepty, ktorej cena je 24,90. A k tejto e-knihe sme vytvorili aj 5 videonávodov úplne zdarma v hodnote 25 €, ktoré vás naučia zaviesť jednotlivé postupy do praxe. Takže nemusíte zaplatiť 34,80, aby ste si kúpili zvlášť e-knihu Výživné sacharidové recepty a e-knihu Sladké bez riechu, ale do konca roka 2015 ich môžete mať spoločne zdarma ešte aj s 5 videobonusmi za cenu e-knihy Výživné sacharidové recepty, to znamená za cenu 24,90. Či sa rozhodnete využiť túto ponuku je na vás, môžete si samozrejme zakúpiť len e-knihu Sladké bez riechu za cenu 9,90, ale prídete tak o ďalšie veľmi cenné rady a návody.
Keďže sme zastancovia poctivého marketingu a v prvom rade sa snažíme vytvárať kvalitné a funkčné produkty, ktoré vás dovedú za vašim optimálnym zdravím a uľahčia vám život a budú vám pomáhať, tak vám dávame na naše produkty a na e-knihu Sladké bez hriechu garanciu vrátenia peniazy do 14 dní od nákupu. To znamená, že pokiaľ si kúpite našu e-knihu, prečítate a nebudú sa vám páčiť vlastne poznatky a našich 10 receptov, ktoré v nej nájdete, tak nám môžete proste napísať mail a my vám bez otázok vrátime do 14 dní od nákupu vaše peniaze. Je to férové? Myslím, že áno. Na záver vám teda chcem poďakovať, že ste si pozreli toto video a verím, že vám informácie v našej e-knihe a aj v našej druhej e-knihe pomôžu, zavediete ich do praxe a skutočne si na sebe overíte ich funkčnosť a ich správnosť. Na záver pamätajte, prevezmite kontrolu nad svojím zdravím. Ahojte.